has come to our family. You remember our venerable house? Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth. But we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity. Until consciousness failed me. You remember our venerable house? Opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows of the darkest dungeon. Vítajte u Darkest Dungeon, je tu Papo. Společně s Afi. A o tejto hre by som vám na začiatok povedal, že to je RPG ťahová hra. Plus vytvorilo štúdio Red Hook Studio, hej. Na Steame je za 14 euro, keby niekto chcel, bude to v popisku. Minus 40% na zľava, jak sú tie summer sales, takže no, oplatí sa v podstate tá hra. Lebo je strašne dobrá, už je to full verzia. Tak my tu dáme nejaké to meno, no to som nechcel, takto. Dobre, aby som vedel, že to je na YouTube. A pomená to, tu bude ďalšia cutscena, takže budem ticho. You will arrive along the old road. It winds with a troubling, serpent-like suggestion through the corrupted countryside, leading only, I fear, to ever more tenebrous places. There is a sickness in the ancient, pitted cobbles of the old road, and on its writhing path, you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors. So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness. The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption. Strašne dobré intro. No, cutscene na intro už v podstate bolo, keď sa to tak vezme. Dobre, no. Načítaj sa a dúfam, že nás už... Jo, vlastne tam hodia hneď, áno. Dobre, super, no. Jak môžete vidieť, je to také... Mne sa to celkom páči, tá grafika v podstate. Taková jednoduchá. Taká hlavne aj taká, taký nadých... No, taký nadých aj gotického, ako keby. Dobre. Brigands have run up these lanes. Keep to the side path. The hamlet is just ahead. Vždy, keď bude kecať tento typek, ja budem potichu. Lebo má fakt epický hlas. Brutal fashion, that all may hear of your arrival. A jak môžete vidieť, to proste takáto klikačka. Tu máte skilly, kliknete a dáte sa, že na koho majú zaútočiť. Ja som povedal, že budem ticho, keď bude kecať, ale on vždy keca, keď ja kecam. Takto sme sa nedohodli, chlapec. Takto sme sa nedohodli. There is much to be found in forgotten places. Jo, jo.
An ambush. Send these vermin a message. The rightful owner has returned, and their kind is no longer welcome. Jo, podarilo se stun, super. Čo dáva, toto sa hrýza 12 poškodenie, 6 presnosť, 5% crit. Nie, zabijem najprv tohto. Dúfam hlavne, že to nehúka. A keby ste nechtiac počuli ventilátor, tak ho mám zapnúť, lebo to je fakt teplo. Ale myslím, že tam počuť není, čo som to testoval. Léto. Čože? Říkám léto. No. Mrtvoli, jop, jasné, to chápem. Wow. Jak je ti dal teda? No, za 10 a to... Počkej, já to budu muset vyměnit, ty musíš jít sem, lebo tento bude mať iba zo pár útokov. By si mal byť vždy vpredu. Toto dáva základ... Ajajaj. Blit? Nice. A ty mi... Ale jo, základný útok daj. Základní útoky dávají docela dost. No, v podstate áno. A tuto je toto tretie stun za toho Variora, toto je na viacerých na dvoch, lenže on má šírku 2. Čiže preto to nikdy dotiahne na tohto. Ale toto dotiahne, lebo toto je na viacerých, proste viacej. Čiže to keby dám, tak poškodím aj tú mŕtvolu a pak by zmizla. Ale najlepšie mu nastakovať krvácanie, aby mu to krvácanie ešte viac bralo. Aha, 4 poškodím za kolo, vidíš? Jojo. Niečo z tej hry, akože vybral som early access. No, aj mŕtvolu. A celkom ma to bavilo. Jop, dokončili sme, ale ešte nechcem ísť. Chcem tu ešte zostať a zobrať túto druhú. Prosím. Fuck you. Dobre, vrátime sa naspäť. No, vrátime, dokončíme misiu. Takže vlastne taký menší tutoriál máme za sebou. No, tam ti to vysvetlí základy boju. Aby si si ho aj skúsila. Dobre. Máme aspoň niekoho, kto nebude piť. Welcome home, such as it is. This squalid hamlet, these corrupted lands, they are yours now, and you are bound to them. Nice. Prvý týden. Úroveň 1, cíle, no. Svoj první výpravu do Trosek. No, máš tých. Cílu trochu hodně. Keď spravíme všetky ciele, ukončí sa séria samozrejme. Jo? A bude to tak. No, najprv si teda... Jo, to je tutoriál. Jasné, že toto. Women and men, soldiers and outlaws, fools and corpses. All will find their way to us now that the road is clear. What better laboratory than the blood-soaked battlefield? Ja mám 10, 10, 10, 20. Fúha. Ne, to si ešte nedáme. Čo je toto? In time, you will know the tragic extent of my failings. Aha, to by sme si mohli podstaviť cutscenu znova. To je celkom dobré. Dobre. Toto je... Most will end up here, covered in the poisoned earth, awaiting merciful oblivion. Dobre, strašne dobre sa vidí to páči, taký psycho, tyjo. Dobre to vyzerá, fakt dobre. Ale dobrá poznámka teda, no. To môže byť toho... No, nič, asi pôjdeme ďalej. Tu už nemáme čo. A mecca of madness and morbidity. Your work begins. Tak, moje práce začína. Ja toto budú... ...jaké bonusové blbosti. To je čo? Aha. Nič, vrátime sa samo, dobre. Ty budeš prvý. Ty budeš... ...asi tretí, a to potrebuje byť. Táto pôjde tretia, má to lepšie, takže ty budeš druhý a ty musíš byť zadu, jasné. Dobre. Hinteskily ty máš, okej. Tým ti nemôžem nič dať. Vlastne, toto sme si mohli. Okej, keď je pochodená na 50, máš plus 2 rýchlosť.
To vážně? Tak toto tě musím dát preč, to je naprd celkom ten stres. Ty máš čo? O, to máš celkom pohodě, posedlost. Fuck you, si jak já. No dobré, to zpět tam. Mhm. Jajaj. No dobré, pojďme nakoupit zásoby, takže... Yep. Measured now in gold. Later. In 4. Jedlo. Toho si kúpim 12. Vlastne nie, ono toto asi nebude veľké. Ale je posiedla, takže dáme 6. 6 bude stačiť, ale tá legarnička, či to je? Tu asi nie, ale toto by som si mal kúpiť. Možno kľúč. A dáme ešte 2. Dobre. Tieto prvé by nemali byť také obrovské, vieš? Také akože na preskúmanie to územie v podstate, tá mapa. Ok, teda. Aspoň si to myslím. A teraz to bude totálne veľké. Chcem na začiatek by... Nie, nie je to až tak veľké. Dobre, poďme na to. Stres, jasné, jak inak už začínaš stresovať. Dobre, daj na pochodeň. Jop, to vezmi, super. Tuto hore máte pochodeň. A čím menej, tým majú bonusy väčšie vaši v podstate nepriatelia. Že vás prekvapia, no ako vidíte, tlumené svetlo, takže máme plus stres. Dobre, takže... Aaaa, mohol si teda aspoň nejaký ten kritikál, kamarát. Liečiť nechcem. Toto dáme. Stun? Stun? Stun, nice. Rada z noci, ja. Wow. To je robu na vlasy. To je Plague Doctor skôr. Strašne sa mi páčia Plague Doctory, to sama vieš. Vedl. Fuck you. Ešte som začal hrať a už to netriafaj. Running a Jesus. To dá otravu toto vždy, vieš? No ako keď sa trafí, vieš? Samozrejme. Ale keď bude takto kecať tuto, tak tu iba zvyčajne keca nejaké tie hlášky, akože zničte ich a také blbosti tam proste ja hovoriť budem. Toto myslím, že tam ide. Nie. Čo tam ide? Ježiš, ja si už nepamätám, čo tam ide. No, myslím, že... Alebo ona tam môže byť aj pasca, vieš? Ja viem. Vidíte, že si pro... Nevadí. Ale aspoň vieme, že to tam nemusíme dať, vieš? Lebo ja ako, ja som to hral early access, mohol sa to zmeniť a teda, takže musíme to v podstate zistiť. To si ti bude hodiť. Dobre. Nepoužil som? No ja neviem. Myslím to, že hej. Ale asi nie, lebo mi to zobralo mi to životy. Tak asi nie. Prekvapenie im dá, ak máte dosť veľa pochodne. No svetla, budeme to volať svetlo. Alebo pochodeň. Svetlo to bude lepšie. No, proste ak máte viacej svetla, tak máte šancu, že ich dáte prekvapiť, lebo sa proste ako keby zlakli, no v podstate. Toto daj naňho. Toto daj naňho. Mám rád takéto auečka. Tu je ďalšie auečko. Hodí sa, no. Dobre, toto sa mi páči. Stuniu, prosím, stuniu, prosím. Ono, jak inak. Dobre sa vyvol. Najlepšie, keď sa vidíva, že jo? To za stres, koľko? 15, je celkom dosť. Nice. Ježiš, to som nechcel. GG. Ono v podstate zatiaľ tá hra není ťažká, ale to príde. To fakt príde. Budú ti asi říkať na to pochodeň, ne? Ona nemusí byť furt na tých, akože v podstate... Ja viem, ale vždycky, jak si to predtým hrával, skúšal si to, tak si vždycky rani zapomínal, pamätáš? No, to si celkom pamätám, hej. Tu by nemalo byť nič, tu bude truhla, alebo dačo, no jasné. A máme kľúč naspäť. Svetlo. Prekvapenie sme nedostali.
keď dostanú prekvapenie, utočíme my prví. Keď dostaneme my prekvapenie zase, tak utočia oni prví. A som si dal pozdie tú točku. Ono, tam není vždy 100% šanca, že dostanú prekvapenie. Ochromenie, jo? No. Proto toto na ňu zase. Odolnosť. Jak inak. Ten stres musíme držať najlepšie, to je držať čo najmenej, lebo to robí fakt nepleklu. Pak začne byť panikári v podstate a bude robiť zvyčajne veci sám. Niečo jak v X-kome. Stuniu. Vlastne myslím, že toto má ochromenie 25. Ten na prd. Dobre si ho dal, dobrý damage. Tá mŕtvola robí to, že teraz by sa mala ona v podstate presunúť semo na druhé miesto, ale nepresunie, lebo je tu mŕtvola. A mŕtvola sa postupne ako keby rozklada. Všichni odolní. Nehádi. Poď. Nice. Easy. Tento je strašne silný, podľa mňa. Mne sa vždy najviac páčil. Neviem, skúsime tam na toto, ne? Ne. Takže na druhej možno ani nič není, ale keď tam je pasca, tak som asi proste... už nič nespravil. Kam teď? Potom sa chcem sem vrátiť, takže... sem nemusíme ísť, že by sme to zobrali tá diaľ toho hneď? Lebo tu nič... jo. Tu je nejaká korisť, takže tam pôjdeme. Jo. Nekrvaci. Dobrý krve. Ach bože. Nestresujte chlapci toľko. Dobre. Tu bude... jo, tu bude niečo zase. Takže otvor to ty. Packs laden with loot are often low on supplies. Vidíš, mali sme toľko toho prekvapenia, to dalo. No. Stuni Archera, stuni ho. Good job. Ahojčko, jak vždy. Ale by si mi to vzalo. Aha, ono celkom to bere. Tuto daj heal. Nič moc. Čiže ja som myslel, že tá prvá je healer. Aj, ale aj on je plaguje doktor. Dobre, ten už nemám ani ani. Jo, teraz mám 40% odolnosť voči stunu, to nevadí vôbec. Nice. Ide on? Ne. Pekne. Toto bude, stun nemá cenu dávať. Dobre, dosť, že 4. To je náprd, no nevadí. Toto. Dobre. Prečo nezabil základným útokem? Co tohto? On tam nedotiahne. On dotiahne iba, vidíš? Na prvé dve, tam sú také guličky. Také guličky. Co si říkala na to? A tie druhé guličky vedľa žlté znamenajú, že na akej pozícii musí byť, aby mohol ten skill použiť. Čiže on musí byť na prvej alebo druhej a môže tento skill použiť. Čiže on je najlepší na prvú pozíciu. Tento je najlepší na tú druhú alebo tretiu, vidíš? Jo. Toto na tretiu. A toto na poslednú. Musíš aj to hlavne pozerať, vieš? Musím skúsiť dať... ja som vedel, že to tam je. To som... Dobre, toto môže vyliečiť, ok. Zapamätaj si. Dobre. Ale aspoň to zistujeme, lebo fakt ja túto hru ako v podstate ani nepoznám. Tu bude pasca, no pekne. Jojo. Poď, zneškodni ho, prosím. Ty si borec. Jo, fakul by sme si mali dať. No. To je posledná, ale už sú tu aj tak len dve miestnosti. Takže stačí ešte vlastne tí dve. Tuto poslednú, 90%. Vidíš?
S touto jednou by to bylo 100%, čiže bez jedny. Takže 90% bude to hotové. Tuto máš quest, čo máš spravit, aha. Ty už si tam udělal tu vedle místnosti. Hej, toto jsou místnosti. Toto jsou iba chodby. No to vím, to jsem pochopila, ale já jsem myslela, že tam to vynecháš toho na levou rohu. Ty jsi parchant! Co? On dostal v podstatě chorobu, alebo takovou závislost, že on prostě mi vezme většinu věcí. Alebo také dačo. Však uvidíš. Uvidíš, čo myslím. Světlo. No, nemám. No. Příště asi bude těch tarček tím víc. A už je to hotové. Takže buď jdeme do města, anebo... Já bych šla spíš do toho města. Nemáš už žádný torčky. No, ale je tu furt jedna místnost, ale toto stojí za prd, no. Takže asi jdeme do toho města. Dobre, prvá misie je hotová. 2000 goldov je celkom pohodě. No. No. Čo si dostal, čo to je? Tak on to vlastně nedostal, ono to muselo být nějaký taký, že prostě mi to čorol. Alebo to už má něco také, musíme se na něj pozrieť potom. Dobré, toto se mi páči. Ale toto je pohodě. Ty máš prostě, ty si úplně, ty máš zo všetkého strach, vole. To se routka. Ach, to nevadí jim to moc. Ale ta nevěsta dává právě strach, mám takový. I remember days when the sun shone and laughter could be heard from the tavern. Dobré. Takže od ktorá sa nám krčma, opatství. Dobré, super, no. Fresh kegs, cards, and curtained rooms promise solace to the weary and broken alike. Tu sa robí to, že ich môžete sem hodiť. No, on sa nemôže ísť, lebo nepije. Nie? Nie, nie. Ja vlastne tuto sa pije, mám taký dojem. Táto chodí len sem, lebo ona tam má, že nevie si nezdačo. Ukáž? Hej. Ty to máš čo? Nutkaný krást veci. Jop, je to ono. Dobre. To by som umiela asi potom oddielať. No, asi máš pravdu, mal by som. Že takhle vlastne stratíš dosť. No. Takže potrebuje niekto ísť prať so stresom? Asi nie, nemyslím si. Ukáž ešte to opatství. The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful. Toto je zas to isté, vieš, no. Jak ta krčma, kde se dává preč stres, ale prostě opatství, lebo někdo nemusí jít do té krčmy, že tam nemá rád četko, vieš, tak ho je. Musíš dát sem. Vidíš, tato má nějaká ten nevěstinec, čiže ona chce iba ten nevěstinec, čiže bordel prostě. V podstatě my bychom mohli něco vylepšit, ale ještě si to asi nechám. No. Máme tu nových? Máme tu nových, takže hned jich bereme. Nejlepší je má čo najviac. No, aby som ich mal viacej, lebo no. Keď máš stres, tak, tak nemôžeš s ním ísť, chápeš? No. Čiže toto by sme mohli vylepšiť kasárňu. Aby sme mohli mať viacej hrdinu, lebo keď sa pozriete sem na nich, máme 6-9. Takže... Dáme toto? Dobře. More arrive, foolishly seeking fortune and glory in this domain of the damned. Jako 6 viac, o 3, čak tomu 9. Ano, ale jakože musíme mít o 6 viac, takhle tím ještě hrdinu. Toto sa mi zdalo jak 79%. Dobre teda. Jo, tím to nemôžeme. Krčma, čo tu je? Zrýchle snižovaný stresu. Zrýchle, to bude vždy to isté. A tuto typujem, že to isté, že jo. Jasné, OK. Tak jo, prvá misia. Bude to tak 20 minutovka cca. V podstate jedna misia, ale pak budú asi aj dlhšie misie, no však uvidíme, jak to pôjde. Hádam sa vám... Čím dlhšie misie, tým dlhšie potom bude. No jasné, určite to neukončím v polke misii, že? To by bola blbosť. Co ty víš? Fuck you. A toto sme dostali, okej. Tým vendáš cetek. Čo je to cetka? Proste taková zbytečnosť. Aha. Tak to má dobrý názov teda, musím uznať. Dobre.
Uvidíme sa pri ďalšom dieli Darkest Dungeon. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber, ak sa vám samozrejme páčilo, ak chcete vidieť ďalšie videá. A uvidíme sa pri ďalšom videí. Majte sa. Ahojte.